Viete, niekedy si myslím, že a zdá sa mi, že kresťania častokrát, keď majú odpovedať na nejakú výzvu vo svojom živote, alebo keď stojíme pred nejakým povolaním k tomu, že môžeme niekde ísť a ovplyvniť nejakých ľudí, alebo hlásať evanjelium, alebo sa postaviť a ísť v autorite, prijať nejakú autoritu, ktorú máme mať ako Boží ľud, tak si hovoríme, že nemáme dosť kvalifikácie na to, aby sme do toho mohli vstúpiť. Alebo sa bojíme a máme strach a častokrát vyučovania o pokore nás zatlačili do kúta tak veľmi, že ani sme nikdy nezačali investovať do žiadneho nášho daru. Ľudia, ja mám takú radosť z tohto miesta. A chcel by som dneska hovoriť k vám nie prednášku, ktorá je nejaká naučená, ale niečo, čo... A vždy sa snažíme hovoriť veci, ktoré nejakým spôsobom hovoria v našich srdciach a ktoré chceme dať ďalej, pretože milujeme Boha a milujeme ľudí a milujeme spoločenstvo a milujeme cirkev a milujeme to, že toto je život, pre ktorý sme boli stvorení a milujeme, keď Pán Boh prináša život, lebo on je cesta, pravda a život a cesta v tom, že máme kadiaľ ísť a že vidíme smer a že Boh dáva cestu a pravda, ktorá vyslobodzuje a ktorá nás vnáša do oslobodenia vo veciach, to naozaj sme. Pravda, ktorá vnáša slobodu a ktorá vnáša novú nádej a novú radosť a nové veci, ktoré sú v našich životoch. A život, ktorý prináša tak mnoho. Život, ktorý Boh povedal, ja som prišiel dať život a dať ho v hojnosti, v plnosti. A život, ktorý proste premenia všetko okolo nás. Život, ktorý znamená žiť a nielen prežívať. A viete, toto slovo prežívať som tak častokrát použil, keď som možno hľadal popis mnohých situácií a mnohých vecí, ktoré som videl vo svojom okolí. A bolo mi ľúto, že ľudia častokrát len tak prežívame niektoré veci, že aby to bolo za nami, ale nevskočili sme do plnosti života. A ja verím, ľudia, že toto miesto, ktoré spolu dneska prežívame, je taký závan toho, čo znamená žiť život v plnosti, že Pán Boh koná skrze to, keď žiješ s ním. Ale to, čo je kľúčové, je to, aby to nezostalo na tomto mieste, aby to nezostalo tu v tejto budove, ale aby sme my prinášali ľuďom cestu, pravdu a život. A viete, ja vám chcem povedať len to, že mi je ľúto, ak vám niekto niekedy povedal, že na to nemáš, alebo že si príliš mladý, alebo príliš starý, alebo príliš málo kvalifikovaný, alebo príliš málo vyzretý, alebo čokoľvek iné na to, aby si mohol slúžiť Bohu. A pápež Ján Pavol II raz povedal, že myslím, že to bolo mládeži adresované, a hovoril, že viete, robotníkov je málo a vinica je veľká. A ak vás ešte nikto nenajal ako robotníkom na túto vinicu, tak ja vás najímam, povedal Ján Pavol II. A viete, tie slova sa ma veľmi dotýkajú. Ja som si povedal, OK, idem do toho. A idem do toho, že by som chcel vidieť ľudí v našom okolí, v našich mestách, proste to, aby sa stali hrdinmi viery, aby sa stalo niečo, čo zmení túto krajinu. A ja ti chcem povedať, že ak si ochotný urobiť niečo, na čo možno nemáš predpoklady, ale tak tá tvoja ochota ťa kvalifikuje na to, aby sa toho mohol vstúpiť. A chcem vám povedať len niekoľko mužov z Biblie, ktorí ma veľmi oslovili v tomto. A začnem Mojžišom. Viete, keď za Mojžišom prišiel Boh, tak mu hovorí, Pane, kto som ja? Aby som do toho išiel. A Boh na to odpovedá, častokrát to tak robí v Božom slove, tak trocha od veci. Zdá sa, že nevenuje pozornosť našim otázkam a vstúpi do úplne inej reality a povie, že ja budem s tebou. A môžeš sa opýtať, OK, otec, ale kto som ja, aby som to urobil? A Boh ako keby troška odbočil od témy a hovorí mu, ja budem s tebou. A chcel tým naznačiť niečo veľmi dôležité. Boh si nevšímal to, že si Mojžiš možno neveril, alebo že nebol kvalifikovaný. Ale to, čo ho kvalifikovalo, bolo to, že Boh bude s ním. A k tomuto môžem sa ešte vrátim, ale prejdem niekoľkých ďalších. Viete, Dávid vôbec nemal predpoklad na to, aby bol v pozícii, do ktorej bol povolaný, aspoň z pohľadu iných ľudí. Mojžiš si neveril sám, Dávidovi neverili iní. Keď ho prišiel pomazať Samuel, tak otec ho ani nezavolal do domu.
Nechal ho pracovať niekde von. A on sa ho pýta, nemáš niekoho ďalšieho syna? A mám ešte jedného, Davida, tam niekde von. A bol to jeden z kráľov, ktorom Boh povedal, že to bol muž podľa jeho srdca. A neviem, či si uvedomujete, že otec nazval Ježiša Krista synom Dávidovým. Viete, kto bol Dávid pre otca? Pre nebeského otca? Viete, ako veľmi ho musel milovať, keď svojho vlastného syna nazval synom Dávidovým? Viete, Gedeon bol človek, ktorý bol posledný z posledných. Jeho kmeň bol posledný v Izraeli, absolútne. On bol posledný v jeho kmeni. On pracoval niekde na poli vo svojej robotke a to možno, že sme niekedy aj my pracujeme vo svojich takých bežných situáciách a zrazu proste príde anjel a hovorí, buď pozdravený, udatný hrdina. Gedeon sa obzrie, nikto okolo, asi sa pomýlil, pracuje ďalej. A on hovorí, buď pozdravený, udatný hrdina. On hodí hrabla na zem, hovorí, si robíš srandu? Jaký udatný hrdina? si sa pomýlil. A tak ďalej, a odporuje veci. A viete, Gedeon vyviedol ľud zo zajatia. A jeho kvalifikácia nebola v tých hrablách, ale bola v tom, že Boh bol s ním. Jozef bol posledný medzi bratmi, skončil niekde v studni a potom ho predali do otroctva, ale Jozef niečo niesol ľudia. Jozef kdekoľvek prišiel, urobil kráľovstvo, on keď prišiel do väzenia, niečo sa zmenilo. Zrazu väzenie vyzeralo lepšie, ako niekde mimo von vo svete. Zrazu proste okolo neho sa menilo len tým, že tam Jozef bol. A ja sa pýtam, kde sú dnes ľudia ako Jozef, ktorí budú otcami faraónov, ktorým padne do rúk celý národ. Viete, Jozef zrazu spravoval majetky tak veľké, že si neviem predstaviť. Najväčšie bohatstvo všetkých čias v tej doby. A Jozef bol človek, ktorý spravoval majetky faraóna, ktorý držal hrsti faraóna. Ja sa pýtam, ja si myslím, že dneska Boh hľada Jozefov, ktorí budú spravovať majetky našich faraónov. Akokoľvek to chápete, akokoľvek si tam dosadíte. Ale verím, že je čas, aby toto sa dialo. Eliáš, nenápadný prorok, ktorý keď konfrontoval kráľov, tak zmenil históriu. Len kvôli tomu, že vyslovil to, čo mu povedal Boh. A mnoho ďalších. Daniel, verný služobník, ktorý stál na dvore štyroch kráľov, štyroch pohanských kráľov a slúžil a menilo sa niečo okolo neho. Ľudia, ktorí keď hodili do ohnivej pece, oheň na nich nehorel. Alebo apoštoli, ktorí keď zavreli do väzenia, tak spraskali múry, aby mohli vyjsť von. Pretože Božie slovo jasne hovorí, že niečo musí vyjsť von. A keď ľudia nebudú hovoriť, kamene budú kričať. Jednoducho to je nezastaviteľná vec. Boh chce, aby tento svet, na tomto svete nastala jeho vláda. To je jeho záujem. On chce, aby ľudia boli zachránení. A keď nebudeme robiť my, nebudeme hovoriť my, budú kričať kamene na ulici. Ak pôjdeš po ulici, kameň vyletí oproti tebe a poviete, hej, Ježiš je pán. Halelúja. Ešte som to nezažil, ale bola by to sranda. A viete, ja sa pýtam, a naozaj máme možno otázku, a my všetci dnes, popri všetkých týchto vznetlivých rečiach a prednáškach a chválach, prečo obrovia ako potraty a homosexualita a rasizmus a interrupcia a diskriminácia a mnohé ďalšie veci v tomto svete. Prečo obrovia ako korupcia a kriminalita stále majú dovolenie sa pohybovať a ovplyvňovať túto generáciu? Prečo to tak je? Pretože častokrát to nemá byť o tom, že kresťania budú sedieť alebo stáť na chvále a dvíjať svoje ruky a dúfať, že tam hore niekto dobre rozhodne. A možno to proste je to určite vážna vec, pretože Boh prichádza dneska, verím, ku každému jednému z nás a hovorí, hej, buď pozdravený, udatný hrdina. Buď pozdravený, lebo ty si udatný hrdina, ty si nový Gedeon. Ty môžeš byť nový Mojžiš, nový Dávid. Nový Nehemiáš, ktorý obnoví zbúrané mestá a zbúrané múry. A mnoho ďalších vecí. Tvoja melódia musí znieť. Vedci dokázali jednu vec, keď priradili ľudskému DNA, tomu vzorcu, ktorý
k tomu grafu, ktorý zobrazuje ľudské DNA, priradili nejakým spôsobom tóny, nemám šanu ak, ale nejak to spravili, každé DNA zahralo nejakú melódiu. A ja ti chcem povedať, že tvoja melódia musí znieť, lebo keď neznie, tak chýba v orchestri Božieho kráľovstva na tejto zemi. A nikto iný nemá melódiu, ktorú máš ty. Nikto iný ju nemá takú, ako máš ty. Ty si nekonečne dôležitý v celom vesmíre. A keď ty sa správne rozhodneš, ovplyvní to celý vesmír. Všetky hviezdy, všetky planéty, všetko stvorenstvo nejakým spôsobom bude zmenené, keď ty pôjdeš správnym smerom. A zároveň, keď pôjdeš nesprávnym. Pretože si dôležitý človek. A možno, že sa nám zdá, že tu hovoríme o niečom, čo by mohlo budovať pýchu v nás. Ale ja vám chcem povedať dve veci. Jedna vec je tá, že jedna z najvýznamnejších kvalifikácií týchto Božích mužov bolo slovo ja budem s tebou. A Boh dneska hovorí všetkým nám v Novom zákone. Presne túto istú vetu. A hovoria, hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Ja som s vami po všetky dni až do skončenia. Neexistuje deň, kedy Boh s nami nebol. Neexistuje, lebo Boh hovorí po všetky dni po skončenia sveta. A ak si niekto niekedy myslí, že to, že ti hovorím, že si skvelý a svätý a Boží muž a Božia dcera a Boží syn a že sme stvorení preto, aby sme zmenili svet a že proste tvoje dary majú byť vidieť a že máš ísť a že na to máš a mnoho iných povzbudení, že je niečo, čo buduje tvoju pýchu, tak to vôbec nie je tak. Pretože tá ako pýcha vôbec nie je to, že sú vidieť tvoje dary, ktoré ti Pán Boh dal. Ak vieš, že s nimi oslavuješ kráľa, a ak vieš, že spolu s Pavlom hovoríme, nemám sa čím chváliť sebou samým, ale ním. Ním sa chcem chváliť. Ale zároveň sa povedať to, že predstavte si, že predstavte si obraz, predstavte si, že ste maliarom a nakreslili ste obrovský, krásny, fenomenálny, geniálny, drahý a neviem aký obraz, ktorý celý svet uznáva. A ja teraz prídem k tomu obrazu, pozriem sa na ten obraz a poviem si, že to čo je? Táto vec, túto, to je úplne hrozné, tie farby sú strašné a vôbec to nemá význam, vyzerá to úplne otrasne a vôbec tam nevidím, čo tam je nakreslené. A myslím si, že by nejakým spôsobom toto, čo som teraz vyslovil, pozdvihovalo a uznávalo alebo nejak dávalo hodnotu tvorcovi toho obrazu. Ľudia, my sme stvorení na Boží obraz. Nie len, že nás Boh namaloval, ale Ježiš mu sedel ako vzor. Obrazne povedané. A ak budeš hovoriť o sebe, ak budeme hovoriť o ľuďoch, že sú hrozní, a že na to nemajú, tak to, priateľe, nie je pokora. To je devastácia niečoho, čo Pán Boh stvoril tak nádherne a geniálne. Pretože keď Boh stvoril človeka, povedal, bolo to dobré. My sme dobrí ľudia. Tak sme stvorení. Hriech sa niekde potuluje okolo nás. A možno nie sú dobré situácie. A možno nie sú dobré okolnosti. A možno nie sú dobré veci, ktoré sme urobili. Ale to ešte neznamená, že ty nie si dobrý. Že ty nie si udatný hrdina. A mne sa zdá, že toto potrebujeme hovoriť stále dookola. Mojžiš volal po jedinej veci. Mojžiš bol muž, ktorý tomuto rozumel. A my sme pozvaní do toho istého. On hovoril, tá najdôležitejšia vec, ľudia nie sú zázraky a anieli a veci okolo nás a veľké majestátne divy, ale to, že Boh je s nami. Tá najväčšia kvalifikácia, ktorá stojí v Božom slove, je to, že ja budem s vami po všetky dni až do skončenia sveta. A my musíme pochopiť, že ku úlohe zmeniť svet a ku úlohe meniť okolie okolo nás nás nenominuje naša guráž, náš výkon, naše modlitby alebo hodiny strávené nad písmom. Ku všetkým týchto veciam nás v prvom rade nenominuje to, čo robíme, ale to, že to, kto sme a to, že Boh je s nami a to, že Boh má v nás svoj chrám. A pre mňa je to
Je to fascinujúca vec. Viete, Mojžiš raz mal rozhovor s Bohom, v ktorom Boh hovorí, pošlem anjela, ktorý pôjde s vami. V zasľúbenej zeme. Tento ľud je príliš tvrdý a ja s vami nemôžem ísť, hovorí Boh Mojžišovi. Ale pošlem anjela. Pošlem anjela, ktorý bude robiť všetky zázraky a divy, ktorý vám vyčistí cestu, ktorý vás bude sprevádzať, ktorý vás prikrie svojou majestátnosťou a všetko zaradi. A Mojžiš hovorí, ak nepôjdeš s nami, Exodus 33, 12 až 17, ak nepôjdeš s nami, ani nás odtiaľto nevyvádzaj. Ako ináč spoznám, že som spolu s tvojim ľudom získal tvoju priazeň, ak nie podľa toho, že pôjdeš s nami? Tým sa budem spolu s ľudom líšiť od ostatných národov na zemi. A Hospodin povedal Mojžišovi, aj toho, čo si prosil, urobím, lebo si získal moju priazeň. A poznám ťa podľa mena. Viete, myslím si, že častokrát by sme my sa radovali, keby bol v našej blízkosti anjel a išiel s nami. A možno by sme mnohokrát ani nespozorovali, či to Boh alebo anjel nás sprevádza, ale Mojžiš hovoril otcovi, ak nepôjdeš s nami, ty sám, ja nikam nejdem. Ja nikam nejdem. Ak tvoja prítomnosť nebude na mne, nebude v mojom živote ako prvá vec, ak nezúžim zameranie svojho života na jedinú vec, a to je nie z teba, lebo ty si prislúbil, že budeš so mnou po všetky dni. Ak nepôjdeš so mnou, ty sám. Ja nejdem nikam, nevyvádzaj nás z tohto otroctva. Radšej budem otrok, ako ísť len s tvojim anjelom. Ja chcem ísť s tebou, otec. Ľudia, fascinuje ma srdce tohto muža. A hovorím a volám po tom istom dnes. Tá najdôležitejšia vec, ktorá mala byť viditeľná na kresťanoch a na spoločenstvách a v cirkvi, bola vždy jeho prítomnosť. To je to, čo máme niesť. To je to, čo nás nominuje. To je to, čo niesol Gedeon a Dávid a Mojžiš a Eliáš a Daniel a Nehemiáš a všetci. Oni niesli Boha. To bol poznávací znak. Nemali to byť iba naše prejavy, naše kostoly, naše budovy, naše oblečenie alebo čokoľvek iné. Naša hudba, naš spev. Nemali to byť iba naše zhromaždenia. Ale vždy to mala byť jeho prítomnosť, čo budeme niesť. Vždy to mala byť jeho prítomnosť. V Izajašovi sa píše jedno veľmi tvrdé slovo, o ktorom Boh hovorí, na čo mi je množstvo vašich obiet? Som nasýtený spalovnými obetami a tukom vykrmeného dobytka. Nemám v obľúbe krv teliat. Keď prichádzate pred moju tvár, kto vás o to žiada? Aby ste šliapali moje nádvoria. Neprinášajte už bezcennú obetu. Odporné mi je kadidlo, soboty a zhromaždenia. Nemôžem vystať zlo so slávnosťami. Všetky sviatky z duše nenávidím. Ale keď vystrete ruky ku mne, odvrátim od vás svoj zrak. Ale keď sa budete veľa modliť, nebudem vás počúvať, lebo vaše ruky sú plné krvi. Obmyte sa, očistite sa, odstráňte spred vašich očí zlé skutky a prestaňte robiť zlo a robte dobro. Ale ďalej hovorí, viete, keby boli vaše hriechy ako šarlát, zbelejú ako sneh, a keby boli červené ako purpur, budú ako vona. Ak budete ochotne poslúchať, budete jesť dobré dary zeme. Ak sa vždy budete zdráhať a protiviť, pohotí vás meč. Viete, z tohto textu je jasné, že hriech nie je problémom, pre ktorý Boh nenávidí zhromaždenia, ktoré sú. Pretože ak by náš hriech bol ako šarlát, zbelej ako sneh, lebo Ježiš Kristus zaplatil, možno to bude trúfale povedať, ale poviem, hriech nie je problém pre Boha, hriech je problém pre nás. Boh nemá problém s tvojim hriechom, lebo ho dávno zobral na kríž a zavrel v pekle. Ale to, čo hľadá, sú ctitelia, ktorí ho budú uctievať v duchu a pravde. Ľudia, ktorých srdcia budú túžiť po ňom tak veľmi, že zameranie svojho života zúžia na jedinú vec, a to je niesť jeho prítomnosť.
Ľudia, ktorí budú chápať to, čo hovorí Božie slovo, tak zmýšľajte o sebe aj vy, že ste mŕtvi hriechu a žijete Bohu v Kristovi Ježišovi. Ľudia, my sme postavení na to najbezpečnejšie miesto, ktoré sme kedy v histórii ľudstva mohli mať, v Kristovi Ježišovi. Lebo mzdou hriechu je smrť, ale Boží dar je večný život v Kristovi Ježišovi. A tak ďalej, im chcel dať Boh poznať bohatstvo slávy, ktorým je Kristus vo vás. Nádej slávy. Alebo Galatianom 2 hovorí, už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. A život, ktorý teraz žijem v tele, žijem vo viere Božieho Syna, ktorý ma miluje. Alebo ďalšie slovo hovorí, veď ja som skrze zákon zomrel zákonu, aby som žil Bohu. A s Kristom som bol pribitý na kríž, aby som s ním vstal z mŕtvych. Neviem, či chápete, že naše postavenie dnes je, ja som s tebou. Ty si vo mne a ja v tebe. To najbezpečnejšie miesto v Kristovi Ježišovi a On v nás. Duch Svätý má v nás svoj chrám. A Božie slovo hovorí, hľadajte najskôr Božie kráľovstvo a všetko ostatné sa vám pridá. Nestarajte sa o to, čo si oblečiete, čo budete jesť, čo budete piť, tak obyčajné veci, o ktorých hovorí Božie slovo. Lebo ja sa postaram. Lebo ja som Boh, ktorý sa stará. Hovorí Boh. Ha. Takže zmýšľajte o sebe aj vy, že ste mŕtvi hriechu a žijete Bohu. Rímanom 8 hovorí, teraz už nie je odsúdenia pre tých, ktorí sú v Kristovi Ježišovi. Fenomenálne. Viete, čo teraz robím? Iba čítam pár veršov z Božieho slova. Ja ani nekážem, ani nerozprávam žiadnu pre, ja len čítam pár veršov. Kto je teda v Kristovi, je novým stvorením. Staré sa pominulo a nastalo nové. A mnoho, mnoho, mnoho ďalších vecí. Ja mohol by som pokračovať niekoľko ďalších strán. A to, čo ma dostáva, je to, že Mojžiš toto vedel. Mojžiš rozumel, keď povedal, ty, pane, si jediný rozdiel medzi nami a inými národmi. Tvoja prítomnosť je jediný rozdiel medzi kresťanom a nekresťanom. Nie je naša zbožnosť, náš výkon, naše modlitby alebo niečo, čo robíme, ale to, že nesieme Boha, to, že nesieme pravdu, to, že nesieme cestu a to, že nesieme život. A tak verím, že kdekoľvek prídeme, budeme ako Dávid zabíjať obrov, budeme ako Nehemiáš obnovovať mesta, budeme ako Jozef spravovať farizejovské poklady, budeme ako Mojžiš, ktorý bude vyvádzať ľudí na slobodu zo zajatia. A čo nás tomu kvalifikuje? Kristus v nás. Nádej slávy. Lebo to nie som ja. Lebo už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. A ja sa pýtam dnešný deň, či chceme vstúpiť do tohto nového stvorenia a či chceme v tomto žiť. Lebo je to tak jednoduché. Boh je stále dobrý. A toto, čo hovorím, je tu. Nie je potom v nebi. Je teraz a tu. Je to o vzťahu s ním. A to, čo mu verím dnešný deň, že sa máte na tomto mieste, je to, že Boh nie je jednosmerná cesta. Že to nemá byť iba o tom, že stane o to vychádzajú naše modlitby k nemu, ale Boh veľmi túži, aby sme chápali, že je o vzťah s nami a náš vzťah s ním. Je dvojsmerná cesta. Od nás k nemu a od neho k nám. A ja túžim, aby sme teraz chvíľu len hrali pár akordov, aby sme možno stáli, sedeli, alebo akokoľvek to cítiš. A začali sa modliť s tým, že dovolíme Bohu, aby konal On, čo chce On konať na tomto mieste. Lebo On je cesta, pravda a život. A tak, ak tu je niečo, čo sa nedá povedať, že je životom, ak tu je nejaká choroba, bolesť, keď prichádza život, odchádzajú tieto veci v mene Ježiš. Ak tu je nejaký problém v tvojej rodine, nejaká finančná kríza, alebo čokoľvek iné, ja verím, že táto chvála môže priniesť riešenie. A možno to nebude hneď. Ale za pár týždňov a mesiacov možno uvidíš prielom, len kvôli tomu, že dneska si povstal. Lebo ja verím, že Boh je nádej slávy, že On je v nás, že On je ten, ktorý sa stará a že On je jediný, ktorý má význam, za ktorý máme ísť. A ja túžim, aby som dnes vyznal jedno hlboké vyznanie a pozývam ťa k nemu tiež, aby som volal, Otec, nechcem ísť nikam, ak nepôjdeš so mnou. Ty si jediný rozdiel medzi mnou a inými národmi. Medzi nami a inými národmi. A inými skupinami ľudí.
My chceme niesť Teba, Král. Nech toto je našou modlitbou, Pane. My chceme niesť Tvoju prítomnosť. My sme hladní potom vstúpiť do plnosti nového stvorenia, vstúpiť do plnosti týchto slov, ktoré častokrát sa zdajú obrazné a nevieme ich aplikovať. Ja sa modlím, aby sa to dialo veľmi prakticky dnes, Král. My očakávame na Tvoju slávu, očakávame na zjavenie Tvojho majestátu, očakávame na manifestáciu Tvojej prítomnosti na tomto mieste. Príď k nám. Chceme vidieť viac a budeme sa modliť a nezmeníme zameranie. Každý mesiac a každý týždeň a každý deň svojho života budeme hľadať Tvoju tvár. A ak sa aj dneska nič nezmení, my vieme, že Ty si dobrý Boh a že vypočuješ každú modlitbu a že všetko má svoj čas a že Ty poznáš ten najlepší čas pre nás, Pane. A dneska stojíme vo viere a voláme ako Tvoje deti, Otec. Prosíme, príď. Nech je zjavená moc. Nech je uvoľnená svätá radosť. Nech je uvoľnený pokoj z neba.